Cesta bola výborná, celkom krátka, let bol fakt príjemný a šťastne sme doleteli a hotel tiež nádherný, všetko je v poriadku, čiže tešíme sa na zajtra. Neviem, tá situácia, aká bola, čo sa tam dialo, ale tak chalani tu nemôžu byť a sú tu druhí chalani, ktorí ich isto nahradia a budú robiť všetko preto, aby sme boli úspešní a určite tí chalani, ktorí sú doma, tak nám budú držať palce. Spomínam na to veľmi dobre, že strávil som tu krásnych 5 rokov. Bolo to naozaj úžasné. Hral som v dobrom klube. Hlavne to počasie mi tu najviac vadilo asi, že každé ráno bolo sichravo a dážď, ale užil som si to tu a bolo to tu naozaj výborné. A tak tréning prebehol myslím si, že veľmi dobre a umelá tráva. Verím tomu, že budeme hrať rýchlo a hovorím, verím tomu, že spečatíme ten postup a budeme úspešní zajtra.